A dnes sa s vami chcem podeliť o špeciálny tréning, ktorý pozostáva z 5 sérií cvikov. Sú to cviky, ktoré nájdete každý deň na mojom Facebooku účte fitlady.sk a tiež na mojom Instagrame vasa.jen, čiže vaša žen. Sú to fitlady inšpirácie, cviky na každý deň, ktorými sa snažím inšpirovať seba, ale aj vás ku každodennému pohybu, pretože si myslím, že sedenie fajčením tejto generácie a niekedy je dobré si takto oddychnúť od počítača. Takže verím, že sa vám cvičenie bude páčiť. Ak áno, dajte mi o tom určite vedieť v komentári nižšie, prípadne ak máte nejaké tipy na ďalšie videá, budem sa určite tešiť. A myslím si, že sme už sedeli dosť, takže poďme na to.